Štvrťfinálová séria play-off medzi Popradom a Nitrou odštartovala prvým náročným zápasom, v ktorom bohužiaľ Kamzíci podľahli domácej Nitre 3-6. Začiatok zápasu nevyšiel podľa predstav, keď už v prvej minúte otváral skóre domáci Buček. Hoci Nitra v prvej tretine odskočila na 3-0, naši chalani ukázali bojovnosť. Bolo to, akoby v prvej tretine ostali niekde v autobuse. Avšak prišla druhá tretina, kde náš kapitán Adam Kreknel 2 gólmi znížil na 3-2 a vrátil nás do hry. V záverečnej časti domáci odskočili opäť na rozdiel 2 gólov, avšak Petrovi Kundríkovi sa podarilo znížiť na 3-4 a o necelé 4 minúty neskôr prišiel kuriózny faul nášho kapitána Adama Kreknela na domáceho Huga Kováča, za ktorý si náš kapitán vyslúžil trest 5+ do konca zápasu a stopku. Napriek kurióznemu trestu nášho kapitána sa naši Kamzíci nevzdali, ale domáci Corgoni využili 5-minútovú presilovku a opäť nám odskočili na 2 góly a v závere nám nepomohla ani hra bez brankára, kedy domáci Nitrančania opäť skorovali. Séria je však len na začiatku a už dnes nás čaká druhý zápas, kde budeme chcieť odpovedať a vyrovnať stav. Všetci veríme a fandíme Kamzíkom.